Čaute, dneska som sa rozhodla urobiť menšie zmeny na mojej motorke. Nedávno som tam dávala hliníkový rýchlopál, ale není som úplne s ním spokojná, tak som si skúsila kúpiť iné gripy, Ody gripy, aj s rýchlopálom. Takto nejak vyzerajú. Je to KTM 250 SXF 2017 a myslím, že plyn by mal ísť lepšie s týmto novým rýchlopálom. Tak uvidíme. Tuto som už zhodila jeden grip. Tuto ešte ideme zhodiť. Tak poďme na to. Tak toto vyzerá rozobraté. Toto je taký, volám to, že slimak. Neviem, či sa to tak naozaj volá. Rýchlopál mám takýto hliníkový. To ideme dať dolu a budeme nasadzať nové. Tento rýchlopál si nechám aj s tým gripom do náhrady, už ho mám rovno funkčný, len ho prehodím, keby náhodou. Takže si to pekne vyčistím. Tu nemám žiadny nános. Nie. Neznášam, keď sa mi stane toto. Trošku VDčka. Tu máme nosiča kávičky. Prepáčte, že vás vydušujem, dobrý deň. Ja som len taký nosič. Presko. Ďakujem. Výborná. Tak ideme to nahodiť už na komplet. Tak dúfam, že to bude super. Slimak. No, som zvedavá. Som fakt zvedavá na to. Nahodíme lanka. Samozrejme opačne. Teším sa, aké to bude. Ako to ľahko všetko ide, že? Tak to som presne chcela, až mám hladkú stranu na vrchu. Perfektne. Perfekt. Všetko jednoduché, ale na to musíš prísť, no. Prvýkrát, keď som to robila, tak som sa trošku nervovala. Ale aj to k tomu patrí. A čo tá motorka? To je lacný špás, alebo ako to je s tým? Nie, nikdy si nekúpite motorku, keď nemáte peniaze. A čo je na tom drahé? Všetko.
Však doleješ benzín, nafúkaš kolesa, nie? Nie, Nie? nie. Čo tam treba? Všetko. Motorka si furt pýta niečo. Raz to. A keď si to zrátate, zistíte, že za mesiac ste minuli na motorku 800 eur. Ja som si myslel, že normálne, že nafúkaš kolesa, doleješ benzín. To jo. No dobre. Dáme si to tak, aby to nebolo príliš agresívne. Ona vie byť agresívna. Nie. To je pomalá motorka. To sa vraví, že šikovné ručičky. Aj svaly ti narastli. Včera si bola tiež v servise. Včera? A? Čo ti robili? Nie, však ja som si robila v nejakom servise. Ty si zvarala? Ty si zvarala? Ja, to som bola s autom, nie s týmto. Však, tak myslím. Ja robím motorku. Čo je lacnejšie, auto či motorka? Tento auto není lacné. Není? Není lacné. Jaký na to servis? Drahý. Drahý? Je to aj trávu kolo cesty. Toto, hej? Ale som počul, že ti včera výfuky urobili. Že frajer ti utrhnul výfuk. Čo robil? Nevie jazdiť. To je motak. Otrhol mi výfuk, ale dal mi urobiť nové, tak mám novú rúru. 2. Aspoň to máš na poriadok. Konečne. No dobre, myslím, že by to malo byť. Je to cítiť, ty kokso. V čom? To bude agresívnejšie. Hej? Aha. A však Lánka ešte treba niesť. Áno, Lanka ešte doštoluje, lebo však ešte musím to vrácanie. Ja som to povolila, ale ide o to, že keď to už dám, tak to už som na plnke. Jak toto bude sila. Dobre, nahodíme už len tento grip a malo by to byť hotovo. Tak fajn.